čakať, chceme dať najavo, že vlastne, aj keď štrajk vlastne oficiálne skončil, ten oficiálna časť štrajku, že my jednoducho stále ako budeme na rôzne veci upozorňovať a že nejakým spôsobom sledujeme to dianie. Prajem mu, aby sa mu tá zmena podarila, ale bohužiaľ, ja už mu neverím. Pána ministra osobne nepoznám, keďže ja som v školstve krátko, jeho nejak akože pôsobenie na ministerstve nemôžem hodnotiť, ale čo sa týka osoby ako takej, tak považujem za nevhodné to, že má za sebou nejaké kauzy a napriek tomu bol vymenovaný za ministra a prijal tento post. A pokiaľ by som ja mala kauzu v školstve, akúkoľvek, asi ma už žiadne škole nezamestnajú, takže toto ma uráža, toto mi vadí. Pokiaľ požiadavky, ktoré sme ešte vo februári nejakým spôsobom deklarovali a neboli do dnešného dňa naplnené, a sme radi takýmto spôsobom ministerstvu a vláde Slovenskej republiky pripomenuli. A veľmi dôležitá požiadavka, ktorá je navýšiť finančné prostriedky do materiálno-technického vybavenia škôl, a to je o výške 400 miliónov eur. Kolegyne a kolegovia, dovolte, aby sme pristúpili k samotnému aktu inaugurácie nášho pána ministra. Táto inaugurácia prebehne ad absentiam. Žiaľ, ak je tu niekto z vás minister školstva nový, môžete sa prihlásiť a radi vás inaugurujeme tu na pódiu. Ak nie, tak to bude bez jeho prítomnosti. Vážený pán minister, funkcie mne zverenej, vás dovoľujeme slávnostne uviesť do vašej funkcie. Vítame vás v rezorte, ktorý je poznačený rokmi podvýživy, rokmi ignorancie vašimi predchodcami. Vaši zamestnanci sú na smiech a napriek tomu cítia zodpovednosť za to, čo sa stane. A viete, kto to môže zmeniť? Zmeniť to môžete aj vy, teraz, nie o 100 dní. A viete, čo sa stane, ak to nezmeníte? Zmeníme to my. Učitelia, študenti, rodičia. Zmenia to ďalšie neodučené hodiny, pochody, bubny a transparenty v uliciach. Preto vás slávnostne vítame vo funkcii, v ktorej nemáte 100 dní, aby ste splnili to, o čo vás žiadame. Na to, aby ste sa pozreli svojim zamestnancom do očí a urobili správne rozhodnutia. Vážený pán minister, slávnostne vás vítame vo vašej funkcii.